Rodina, priatelia a všeobecne vzťahy sú v živote pacienta veľmi dôležití. Na jednej strane časť pacientov sa dostáva do takej vnútornej izolácie, lebo je pre nich náročné hovoriť o tom, čo prežívajú v súvislosti s ochorením, ale niekedy túto izoláciu spôsobuje práve aj pocit takého nedostatočného chápania, príjmania a podpory zo strany priateľov a rodiny, ale nie v zmysle, že by nemali záujem, ale že to, čo by pacient potreboval, a to je, hádam, zo všetkého najviac to vypočutie, môcť povedať o tom, ako sa cítia, s niekým zdieľať tie svoje strachy a to, čo ich trápi, je niekedy veľmi ťažké pre tú rodinu uniesť. Hej. A takisto aj pre priateľov. Takže niekedy viac ako to, že máme plnú hlavu všelijakých predstav, čo pre pacienta vieme urobiť, je lepšie spýtať sa. Hej, že čo je vlastne to, čo by mu v tejto situácii najviac pomohlo, alebo ponúknuť nejaké úplne jednoduché veci. Ak by som to mala zhrnúť, asi je dôležité v tej novej situácii, ktorá je nová aj pre pacienta, aj pre rodinu a kamarátov, zostať v tom spolu a chcieť nájsť to, čo je najviac užitočné. Čiže v každom prípade ten záujem a kontinuálny záujem je veľmi dôležitý a musím aj zdôrazniť, že nielen počas choroby, ale aj po ukončení liečby, kedy sa vlastne pacient vracia do života. Nie je to tak, že už sa cíti len dobre a všetko bude v pohode. Aj tam je veľmi dôležité, aby tá rodina naďalej bola schopná nejakým spôsobom poskytovať podporu a záujem o pacienta.